Televízia JOJ. Má naozaj smelé plány. Spevák a najnovšie aj herec Tomáš Bezdeda si chce postaviť dom. Nebolo by na tom nič zvláštne, keby pritom nechcel opustiť svoju rodnú Žilinu a odísť do hlavného mesta. Si krásne, krásna, viem. Viete, čo mi môžete? Ja si tu môžem troniť, ako ja chcem. Tomáš Bezdeda si ako spevák strihol svoju prvú hereckú úlohu a hrá Slotovčíka, národne cítiaceho zbojníka zo Žiliny. Tomáš tu aj reálne žije. Dali sme si spolu kávičku a rozprávali sa. Na Žiline, kde som sa narodil, kde žijem a kde sa mi tu stále veľmi páči. Pod horou schádza sa zbojnícka družina. O to viac ma šokoval touto odpoveďou. Chcem sa presťahovať do Bratislavy. Plánujem to. Už robíme rozhovor? Áno. Hej, plánujem to. Ešte stále nie je rozhodnutý, či si kúpi byt, alebo dokonca postaví dom. Skôr ma to láka možno nejaký taký, neviem, bungalov, ale keď je aj pekný byt, pekné prostredie aj byt, to závisí naozaj od tej atmosféry. Tomáš, ktorý je milá dámy vraj stále single, si totiž vie okolo domu urobiť poriadky aj vlastnoručne. Som s otcom chodieval na drevo pravidelne, majú rodiny dom, rodičia, takže nehovorím, že teraz im nejak veľmi pomáham, ale drevo som bežne chodil do hory štiepať aj teda motorovými pílami, píliť buky. A tak aj po dnešnej reportáži môžeme čestne prehlásiť, že Tomáš je dobrý spevák, začínajúci herec a je aj zručný. Myslím si, že nie som mantavý, nemám dve ruky ľavé, ako ukazuje niekedy môj bubeník v kapele, že ako hráš na tej gitare, aký by si mal dve ruky ľavé a takto. Má v rodine totiž niekoľko vzorov. Otec je veľmi zručný, on je, ako ja volám, Einstein, lebo naozaj, čo si vymyslí, to si urobí sám doma. V elektrike sa až tak nevyznám, ale mám strýka, ktorý žije v Kalifornii a v nejakých veciach ma trochu zaučil, takže už aj tam Našiel by som nejaký ten nulák. Erika Barkolová, televízia.